chápeš? A on si navyše myslí, že sa zabudne na to, ako ma ponížil. Tak, vieš, chlapom to niekedy úplne nedochádza. Nie, že by som sa ho zastával. To nie, to Bože chráň. Vieš, ako som sa cítila? Ako krava. Veď on ma normálne podviedol. Áno. Lea, mne je to strašne ľúto. Naozaj. Vieš, len my, muži, my nemáme vyvinutý ten cíťak na to, kedy vlastne tej žene ubližujeme. Chápeš? Ešte ma nikdy nikto takto neponížil ako on. Musím sa ti s niečím priznať. Asi sa tu nemôžem fajčiť, čo? No, ja som odmontoval senzory na dym a nemal by som ťa v tom podporovať. Toto sú také príležitostné, keďže dnes je príležitosť. Vieš, ja som v živote urobil veľmi veľa blbostí, hej? A naozaj som bol k ženám zlý. A aj tak ťa chcú. Že ja sa tak už nechcem správať, chápeš? Mám dceru. A nechcem jej vyrábať takýto svet. Nechcem, aby sa stretávala s chlapmi, ako som ja. Čo máš v tom tabaku? Nikdy som sa na to nepozeral z tej druhej strany. Bolo to pre mňa nepohodlné. Nie si hladná? Mám tu tarhoňu s omáčkou. No, veď ja som doniesla chlebičky zo Stužkovej. Chlebičky? Super, tak bude party. Dúfam, že sú s praskou šunkou a s chrenovou natierkou. Obávam sa, že už zostali iba vegánske. Nevadí, mám tu tlačenku. Nemám. Nosím ju tá ženská, čo vydáva u nás v škole obedy. Taká veľmi prísna. Vyzerá ako tá sestrička z preletu nad kukučím hniezdom. Tá v tom čepci? Áno, presne tá prísna. Ona mi vždy donesie niečo čerstvé zo zabíjačky. Asi sa jej páčim. Prisahám, nič som s ňou ale nemal. Mm-hmm. A čo to tvoje auto? No, to je dlhý príbeh. Má ho teraz Pišta. A tie peniaze za taxík, tak to ti určite vrátim. Môžem tu spať? Jasné. Ale musíš mi sľúbiť, že nikomu nepovieš, že som jedol vegánske chlebičky, jasné?